Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Ahojte kamaráti, ja vás opäť vítam vo svete fantázie, vo svete kníh a som veľmi rada, že vám spolu so Stonožkou môžeme predstaviť ďalšie 3 knihy, ktoré sú veľmi zaujímavé a úplne nové. Prvá kniha sa volá Môj malý jednorožec, druhá kniha nesie názov Strážcovia Trstinového mora, no a tretia kniha, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, sa volá Na medvedej stope. Začíname. Ako prvú knihu vám dnes, kamaráti, predstavíme milú obrázkovú knihu s nádychom klasiky, ku ktorej sa určite budete chcieť vracať celý váš život. Kniha sa volá Môj malý jednorožec a rozpráva príbeh malej Grétky, ktorá sa musela presťahovať na vidiek do hôr za svojou starou mamou a stratila všetkých kamarátov. Keď tak raz ležala pri jazere, tak sa nad jazerom objavila hmla. To Grétku zaujalo, tak rozmýšľala, čo to môže byť, a keď sa lepšie prizrela, tak zistila, že tá hmla je vlastne stádo jednorožcov, ktorí odchádzali a bohužiaľ zabudli jedno malé žriebe, ktoré bolo zamotané pri rieke. No a Grétka sa o žriebetko postarala. Postarala sa o ňoho celú zimu a keď sa vrátila rodina žriebetka, tak ho vrátila k rodine jednorožcov. Bola veľmi smutná, našla si žijúcu kamarátku a ako to celé dopadlo, či sa ešte niekedy Grétka stretla s jednorožcom, tak to sa dozviete v knihe, ktorá sa volá Môj malý jednorožec. Tak verím, že sa vám kniha bude páčiť, lebo sme vám ju vyberali s láskou spolu so Stonožkou a máme pre vás ešte jeden zaujímavý tip. A tým zaujímavým tipom je opäť obrázková kniha, ktorá sa volá Zvieratka celého sveta, ale okrem obrázkov v nej nájdete aj trošku textu. Stonožka, poď prosím ťa dole, neschovávaj sa. Budem hovoriť práve o knihe, ktorá patrí medzi tvoje najobľúbenejšie. A ja verím, kamaráti, že kniha, ktorá sa páči Stonožke, sa bude páčiť rovnako aj vám. Kniha sa volá Strážcovia Trstinového mora s podtitulom Obrana Steblohradu. A ja si myslím, že by sme vám mali trošku prezradiť, o čom je táto séria. Ďaleko preďaleko uprostred šuchotavého lesa sa vlní Trstinové more. Ako všetky moria či jazera svoju podobu počas roka viackrát zmení. Na jar sú stebla trstiny, ktoré ho obklopuje žiarivo zelené, v lete jej narastú hnedé vlásky, na jeseň trstie zožltne a v zime ho zrežú zberači. Obývajú ho vodné vtáky, trsteniariky, žaby, mloky a veľa druhov hmyzu. Jeho najveselšími obyvateľmi sú však strážcovia Trstinového mora steblíci. Ešte ste o nich nepočuli? Niet divu, ich telá sú maličké ako semienko púpavy, ich pokožky je zelená ako trstie a majú strapaté vlásky. Steblíci sú strážcovia pokoja v trsti a ochrancovia zvierat a dennodenne zažívajú rôzne dobrodružstvá. No a vy v tejto knihe ich môžete zažiť spolu s nimi. Tak sme vám trošku predstavili spolu so Stonožkou hlavných hrdinov tejto novej knižnej série Strážcov Trstinového mora a v prvom dieli sa dozviete, či sa im podarí obrániť Steblohrad. Verím, že sa vám kniha bude páčiť a ak to tak bude, tak si nenechajte ujsť ani seriál na televízii Jojko. No a poslednou knihou, o ktorej sa dnes budeme, milí kamaráti, rozprávať, je kniha, ktorá rozpráva o medvedej rodinke, ktorá sa túla po lese a snaží sa nájsť si bezpečné miesto. Nie je to však vôbec jednoduché, pretože všade cítia človeka. Ako dopadne tento príbeh medvedej rodinky, ktorá napríklad stretne aj človeka, ktorý je plný zla, tak to sa dozviete v knihe, ktorá sa volá Na medvedej stope. A ja verím, že sa vám tento príbeh knižný bude páčiť a že si z neho aj niečo
odnesiete a keď sa budete spolu s vašimi rodičmi alebo kamarátmi alebo so starými rodičmi nachádzať v lese, tak budete myslieť aj na to, že v tom lese žijú aj zvieratka. Tak dávajte si pozor, užite si krásne chvíle pri čítaní napríklad aj tejto knihy a ja sa na vás opäť teším v ďalšom pokračovaní kníh od Stonožky spolu so Stonožkou. Ahojte! Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.